Black Myth Wukong. Mýtus, ktorý ožil v jednej z najlepších akčných RPG hier. Ahojte! Dnes sa pozrieme na Black Myth Wukong, jednu z najočakávanejších hier posledných rokov. Hra bola oficiálne oznámená v roku 2020 a od prvých ukážok vyvolala obrovský záujem. Po rokoch čakania sa konečne dostala do našich rúk a dnes sa pozrieme na to, či naozaj naplnila očakávania. Je to skutočne revolučná hra? Aké sú jej silné a slabé stránky? Čo môžeme očakávať v budúcnosti? Na všetky tieto otázky odpovieme v dnešnej analýze, tak si spravte pohodlie, pripravte popcorn a poďme na to. Príbeh. Legendárna cesta opičieho kráľa. V hre sa ujímame úlohy Destined One, opičieho bojovníka, ktorý sa vydáva na cestu za získaním 6 relikvií predstavujúcich zmysly Sun Wukonga. Tento príbeh je silne inšpirovaný čínskym klasickým románom Cesta na západ a je plný mytologických postáv, epických bojov a duchovnej symboliky. Hra nás zavedie do nádherných a rôznorodých prostredí. Prechádzame cez husté lesy, starobilé chrámy, mystické hory, nebezpečné jaskyne a dokonca kráľovstvo démonov. Každé miesto má unikátnu atmosféru a pocit, že skutočne prežívame legendu na vlastnej koži. Jedným z najzaujímavejších prvkov príbehu je fakt, že hlavný hrdina počas celej hry mlčí. Tento detail pridáva na tajomnosti a mystike, no niektorým hráčom môže chýbať hĺbší vývoj postavy. Čo si o tom myslíte vy? Napíšte svoj názor do komentárov. Hrateľnosť. Náročný, ale férový bojový systém. Ak máte radi výzvy, Black Myth Wukong je presne pre vás. Táto hra sa silne inšpiruje Souls-like žánrom, takže pripravte sa na tvrdé súboje, kde jedna chyba môže znamenať váš koniec. Bojový systém je technický, dynamický a veľmi uspokojivý. Hráči musia precízne načasovať svoje útoky, bloky a úskoky, pretože nepriatelia sú nepredvídateľní a smrťaci. Transformácie. Wukong sa môže premeniť na rôzne bytosti, pričom každá z nich má vlastné schopnosti a štýl boja. Napríklad, jedna transformácia vám umožní lietať, iná zas poskytne extrémnu silu. Bojové postoje, Wukongová palica ponúka rôzne bojové štýly, ktoré môžete meniť v závislosti od situácie. Smash stance, silné údery s veľkým dosahom, ideálne na zasiahnutie viacerých nepriateľov. Pillar stance, zamerané na vertikálne útoky, vhodné proti väčším protivníkom. Thrust stance, rýchle a presné bodné útoky, skvelé proti rýchlym súperom. Kúzla a mana, Wukong môže používať mystické schopnosti, ktoré mu umožňujú odrážať útoky, ako napríklad Rock Solid, vyvolávať duchovné schopnosti či zosielať mocné útoky na nepriateľov. Bossovia sú vrcholom tejto hry. Každý boss je jedinečný, má vlastné mechaniky a vyžaduje od hráčov maximálnu koncentráciu. Medzi najikonickejších bossov patria Erlang Shen a samotný Wukong, epické stretnutia, ktoré vás poriadne preveria. Grafika Unreal Engine 5 v plnej sile. Nemusíme si klamať, Black Myth Wukong patrí medzi najkrajšie hry, aké sme kedy videli. Unreal Engine 5 umožnil vývojárom vytvoriť neuveriteľne detailný svet, v ktorom každý odlesk, tieň či textúra vyzerajú takmer realisticky. Hra nás zavedie do rôznorodých a vizuálne podmanivých prostredí, ktoré vytvárajú jedinečnú atmosféru. Husté bambusové lesy, zasnežené hory, temné jaskyne či majestátne chrámy. Každý kúsok sveta je prepracovaný do najmenších detailov a pôsobí ako z mytologického eposu. Osvetlenia a efekty sú na špičkovej úrovni. Hmla sa realisticky prevaľuje cez údolia, oheň vrhá dynamické tiene na okolitú krajinu a voda reaguje na pohyb tak, že vytvára realistické vlny a odlesky. Mimoriadne silným prvkom je aj celková atmosféra. Hra dokáže v jednej chvíli pôsobiť magicky a pokojne, no v ďalšej sa môže premeniť na temné a desivé dobrodružstvo. Animácie postáv a nepriateľov sú plynulé a precízne. Každý pohyb Wukonga, každá zmena postoja palice či bojový manéver pôsobia prirodzene a dodávajú súbojom úžasnú dynamiku. Aj nepriatelia sú skvele animovaní, od masívnych démonov až po drobných, no zákerných tvorov, ktorí vás môžu prekvapiť svojou rýchlosťou. Silné a slabé stránky hry. Pozitíva. Dynamický a náročný bojový systém. Každý súboj je výzvou a vyžaduje si stratégiu. Vizuálne majstrovstvo, grafika posúva hranice toho, čo môžeme očakávať od moderných hier. Atmosférický svet, každé prostredie je unikátne a ponorené do čínskej mytológie. Negatíva?
Niektoré súboje sa môžu zdať opakujúce. Po dlhšom hraní môžu niektoré stretávky pôsobiť podobne. Mlčiaci hlavný hrdina, hoci to pridáva na tajomnosti, niektorým hráčom môže chýbať hĺbší príbehový vývoj. Hra je viac lineárna, než sa na prvý pohľad zdá. Napriek otvoreným prostrediam je postup v príbehu pevne daný. Ak by ste mohli v hre niečo zmeniť, čo by to bolo? Napíšte svoj názor do komentárov. Budúcnosť hry. Na čo sa môžeme tešiť? Vývojári zo štúdia Game Science už oznámili, že pracujú na DLC rozšírení, ktoré prinesie nové kapitoly príbehu, mýtické bytosti a ešte náročnejších bossov. Medzi potvrdené novinky patria nové transformácie. Wukong bude môcť odomknúť ešte viac fóriem, ktoré rozšíria jeho bojové schopnosti, nové postavy a nepriatelia. Pokračovanie príbehu. Hra odhalí ďalšie tajomstvá legendy o opičom kráľovi. Tak a máme tu záver. Black Myth Wukong je hra, ktorá priniesla jedinečný pohľad na klasickú legendu. Hoci nie je dokonalá, pre fanúšikov akčných RPG a Souls-like víziev je to jednoznačne titul, ktorý by nemali vynechať. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like a odber. Pomáha nám to rásť a prinášať vám ďalší skvelý obsah. Zapnite si zvonček, aby vám neunikli nové herné novinky, recenzie a analýzy. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy veľa šťastia v boss fightoch. Čaute!